Ale do všetko sem ide. Julík, sadaj. Nie, ja budem za to si... Za Maťou. Sadaj. Čo robíš, Dažo? Ja sa nesadem, lebo to... Čo je to ono ešte? Zaberajte. Ahoj! Ja idem dopredu, ja budem pred veľmi ráno dať. No veď nech naskočia. Hej, do piči, veď. Ty choď dnu do piči. Krásne video ináč. Ty koča. Ojojoj. No a teraz chodím dozadu, lebo ja keď sa nastúpim, tak zatopím predok. Shit. Dobre to pivo. Toto pivo, vyprosnia to pivo. Šoferuj tam, kurva. Sa otočíme do smeru jazdy. Mali by sme sa otočiť. Však koľko chce sa otočiť. Ajo! Pozor, Maťo! Čo sa bojíš? Kde je predok? Však ale vy ne. Ale vzadu, ten čo je vzadu musí kormidlovať. Strašne široký. Čo? Keruj tu, keruj. Ty dekormidluješ, kurva. To je vzadu. Tak ty kormiluj, ty čurák. Ale ty musíš padlovať, ty debilec, a pozri ako sme. Nehreš. Chceš ísť dopredu vyššie? Ty nepadluješ. Ale Ty padluj, ty padluj dopredu, nie dozadu, ty. Maťo! Drahož ide k tebe, do štvorky. Tak ty by si mal ísť dopredu a Jano dozadu. Takto. Tak co, kluci, jak to jde? Máte něco k pití, vole? Máme jenom paštiky, vole. Ty to nechceš zadovolit, ne? Za Martinku, jak sa vede volá. Tomáš, ty preskoč do druhej lode. Nie, nevymýšľaj, tu to nepreskakuješ. To sú aké funky veci tu na... Dobre, veď nás držíme. Obedzený je oný. Ja ešte si dám jeden. Celá banda obmedzencov! Na čo tu musím kerovať iba ja? A prečo nás keruješ do stromu? Ja to kerujem do stredu a ty ideš do stromu. Zoberme okuliare, prosím. Máme rum? Počkej, my podržíme loď, poďme tam sa zachytíme o tú vetvu. Čo ja idem za ním. Chutup! Ja sa isto kúpa, neviem prečo. Čo ja kokoč? Plávaj! Neviem prečo. Minerály sú tu. Zelená loď hlási 4 vlastné pádla. Tu mali byť 4. A sú tu, hej? Áno. Gondolierská loď hlási 1, 2, 3, 4 pádla. Minimálne jedno bude chýbať. Hej, počúvajte, kto mi sem dá bordel? Červené dve. Kto má moju kolu s rumom? Ja, to myslíš vážne? Nesadí si do toho člmetenie sám. A tu musíme, bohužiaľ, asi aj trošku padlovať. Je to asi pravda. Si mi povedal, že nemám padlovať ty kokot pred hodinou. Ne, ja idem onaj kormidlovať. Prehoď ho cez palubu. Palo, poď si onaj zakažiť predok sem. A tu ešte jedno pádlo navyše asi. Skome, že stratíme. Nová teória. Tak si onaj nejako zober. Tam ešte jedem na tú loď. Ahoj! Idete. Dajte jednu povrčku. Drž sa. Do stredu. Opýtajte sa, že kde sme. Aby sme jasno vedeli. A kde máme byť približne? Viacte to, korbidujte to vzadu. Vy nás chcete nabrať. Kam sa máme dostať? Ešte na mlyn. Ešte je to ďaleko na mlyn, neviete? Rýchlo, ukradíme im opalovací krém! A ty nepoznáš Tomáša Flachého? Jasné. Joj, tepic! Teraz som vám spomínal. Človeček. Šup. Ktorej? Haň tam máš.